Dobrý deň, volám sa Braňo a vítajte pri sérii kuchárskych videí, v ktorých si ukážeme jedlá a dezerty pre ľudí so srdcovo-cievnymi ochoreniami. Dnes si pripravíme možno pre Slovákov netradičnú polievku, ktorá bude zo zeleru a jablk. Na prípravu zelerovo-jablkového krému budeme potrebovať očistené jablka, cibulu, mrkvu, zeler, 2 zemiaky, ovsenú smotanu, olivový olej a na dochutenie čierne korene a soľ. Ako prvé si očistíme cibulu. Ďalej si očistíme mrkvu a zeler, ktorú si nakrájame na rovnaké kúsky. A následne si nakrájame jablká a zemiaky. Takže všetko máme pripravené a môžeme začať. Zoberieme si väčší hrniec. Olivový olej. Približne 4 polievkové lyžice. Na rozpálený olej postupne pridávame cibulu a ďalšie ingrediencie. Ďalej môžeme pridať mrkvu. Ak máme cibulku jemne orestovanú, môžeme pridávať ďalšie suroviny. A ďalej môžeme pridať aj jablká a zemiaky. Ďalej si napustíme čistú vodu a zalejeme všetky suroviny, ktoré máme v hrnci. Pokiaľ sme si istí, že zeler a zemiaky zmekli, môžeme pridať smotanu, ešte povaríme ďalšie 3 minúty a môžeme následne zmixovať. Keď nám zeler, zemiaky a jablká zmeknú, pridáme smotanu a dochutíme soľou.
Po pridaní smotany premiešame a ešte necháme povariť 3 minúty. Polievku už máme skoro hotovú, stačí, ak ju rozmixujeme a môžeme podávať. Polievka už má tú správnu krémovú konzistenciu, čiže môžeme začať servírovať. A dozdobiť ju môžete napríklad tekvicovými semiačkami. Dúfam, že sa vám táto netradičná kombinácia chuti bude páčiť a prajem vám dobrú chuť.